to na tom piedestáli prvého miesta, že tu by nejaké tradičné slovenské opojné nápoje mohli byť, tak tá jahodovica, vy to tam chcete vymeniť. Áno. Určite. Vy to tam chcete akože tie alkohole, má to alkohol? Áno, samozrejme. Aha. Akože? Momentálne sa vyrába. Sa vyrába toto? No vyrába sa s alkoholom, samozrejme, tak nebránime sa priznaniu, že to je alkohol. No, že môže tam byť aj alkohol. Ale je to jemný alkohol. Jemný. Nie je to agresívny alkohol. Nie je agresívny v žiadnom prípade. Po použití tohto akože alkoholu človek nie je agresívny, ale je v pohode. Áno, je v pohode. Je v pohode. Táto jahodovica prináša pohodu. Tak. Už keď sme pri tom alkohole, samozrejme, že tá výchova k požívaniu, by som povedal, produktov jahôd musí prebiehať naozaj od útleho veku. Nenarážam teraz, že deti treba napájať hneď alkoholom. Len jahodkou. Jahodkou. Lesnou jahodkou. Takou najprv malou jahodkou. Môže byť maličká jahodka. Určite, ale jednak, že by mala byť tá jahoda konzumovaná v surovom stave. Zrelá. Ako? Zrelá jahoda, samozrejme. Potom vo forme, napríklad u detí, vo forme koktejlov. Džusíkov, zmrzliny. Pretože my chováme aj krabičky na jahodové trávičke. Áno, a to oni vydávajú jahodové mliečko. Cukričkou. Vysokým obsahom vitamínu J. A to málo ľudí vie, že existuje vitamín J. A to je z medicínskeho hľadiska produktom našich jahodových plantáží. Vitamín J, áno. Tento vitamín J vlastne obsahujú, tak by som povedal, základné rastlinky, ako aj samotné ovocie, teda tie jahody, a samozrejme všetky produkty vyrábané práve z jahôd.